teraz, ale úvodné vhadzovanie druhého štvrťfinálového stretnutia Tifos Extraligy, konkrétne série Spišskej Novej Vsi proti Banskej Bystrici, ktorom proti sebe nastupujú tretí a šiestý celok po základnej časti. Bakoš prenechal puk Kerbašianovi. Hrabač v predbrankovom priestore, ale zakončoval Burgess, výborný zákrok brankára Gašpera Krošelia. Kerbešian. Bakoš páli z prvej z pozície, takej strieľa najradšej, pekná prihrávka a Burgess napokon ten puk nedotlačil do poloodkrytej bránky, aj keď zakončoval už do záporného uhla. Ešte Bakoš, pekná prihrávka, Rapáč ale v puku neprišiel a Banská Bystrica ustála poriadne dôležitú pasáž hry, dvojminútovú oslabovku od dvoch hráčov a navyše môže skórovať ako prvá Petriska na opačnú stranu, ale výborný defenzívny zákrok, tak to by bol mimoriadny trest za tú preváhanú presilovku. Začala druhá polovica úvodnej banskobystrickej presilovky v tejto sezóne. Tá úspešnosť využívania na strane hostí 19,70%. Pačíkové nahodenie alebo strieľaná prihrávka, výborný teč pred bránkou a Výhonský otvára skóre. Banská Bystrica vyhráva na hlade Spišskej Novej Vsi 1-0. Raimo Helminen svojich zverencov kritizoval. Tu ešte raz Bačík naznačil strelu a potom poslal strieľanú prihrávku. Evidentne s úmyslom na teč pre Výhonského. Možno ten puk ešte trafil aj Petrisku, vidíme. Vyzerá, že nie. Tohto pohľadu by to mal byť Výhonského gól. Majdan za bránku. Na pomoc prišiel Rapáč. Rapáč versus Bíreš. Rapáč sa tam pekne vytočil. Ešte strela spomedzi kruhov, ktorá bola tečovaná, ale mimo priestor trojžrdí Krošelia. Mihol odovzdať puk Ališauskasovi, jeho žabka. Na rozbehnutého Kerbešiana. Pekne to nachystal Bakošovi. Obrovská príležitosť a puk, ktorý skončil v bránke. Majdan ho tam dotlačil. Tak aj takýto škaredý gól potrebovali už domáci, ktorí sa nevedeli presadiť. Orazitkovali zo pár žrdiek počas druhej tretiny. Teraz možno pri jednom z tých zakončení ďalšiu. Každopádne Juraj Majdan bol v správnom čase na správnom mieste. A podobne ako v rozhodujúcom dueli 8-finálovej série Filip Vajtek proti Dukle Trenčín, tak aj Juraj Majdan tak v páde a na kolene dokázal puk dotlačiť do bránky. To vidíme, áno, puk bol už niekoľko centimetrov za bránkovou čiarou. Situácia, ktorú nebude treba posudzovať. Majdan síce na prvýkrát ten puk ešte cez Krošelov betón nepretlačil. Tuto vidíme, sám si dokonca ten puk zastavil tým premáknutím, ale na druhýkrát už trafil presne. Morato skúsil individuálne a dokázal sa presadiť až cez štvoricu domácich hráčov. Tak to bol skrat defenzívy Spišskej Novej Vsi. Ale mohli sa aspoň usadiť v pásme. To sa nepodarilo. Navyše hneď v zapätí zbytočne fauloval Džugan. Tak sa domáci musia brániť. A dnes Banská Bystrica má nejakú šancu ten zápas rozhodnúť, tak práve v presilovke. A opäť trestá vylúčenie Roberta Džugana. Tentokrát veľa, ktorému výborne namazal Christopher Joseph Lenkov. A nedal žiadnu šancu brankárovi Melicherčíkovi. Rapáč nedokázal vložiť hokejku do tej koncovky. Ako keby sa nevedel dohodnúť s Ališauskasom, kto si preberie veľu a tento potrestal. Banskobystričania sa ale k puku nedostali, aby mohli rozhodnúť zápas. Teraz zbytočne forčekovali. Čo dalo priestor s Pišiakom na strelu a 90 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času Spišská Nová Ves vyrovnáva na 2-2.
Tak situácia, ktorá mi pripomenula majstrovstvá sveta juniorov a štvrťfinálový zápas proti Fínsku našich reprezentantov, keď tiež podobne v predĺžení vykorčulovali voči rozbehnutému súperovi, nechali sa ľahko okabátiť na bežnú protismernú kľúčku. Následne to, čo mali Banskobystričania celý zápas absolútne vykryté, ten priestor medzi kruhmi, tak tam prepadli práve vďaka tomu zbytočnému forcheckingu a Spišská Nová Ves to potrestala vyrovnaním. Výborné prenechanie puku Brgisa na Nelisa. No a Nelis, ktorý sa presadil aj včera, tak dáva mimoriadne dôležitý gól aj dnes. 90 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času vyrovnal na 2-2. I hneď tam bol Mikluka, nachystal to Ališau z Kasovi. Podobná situácia, skorej Bystrica dala góla. Spišská Nová Ves otáča zápas, tak to je neuveriteľné. Ešte pred minútou domáci prehrávali 1-2 a po minúte je stav 3-2 a Banská Bystrica bude tým celkom, ktorý v závere bude doťahovať superové manko. Dá sa povedať znechutený pri pohľade na posledné sekundy a to, čo predviedli domáci hokejisti, ktorí vstali z popola a momentálne už kráčajú k tomu, aby viedli v sérii 2-0. Už tu trestu odnie voľný Mikluka. To už bola tá jeho druhá strela. Tesne predtým mal podobnú, ešte tam Banská Bystrica na poslednú chvíľu dokázala zareagovať. Na druhú Mikluchovú strelu už nie. Tá prepadla Krošeliovi. No a Vandas bol v správnom čase, na správnom mieste. Áno, je to tak, strela, ktorá bola zblokovaná. No a Spišiaci môžu naznamenať ešte gól do prázdnej bránky. A tak sa aj stane Nelis absolútnym hrdinom Spišskej Novej Vsi v tomto stretnutí. Ale musím úprimne povedať, veľmi krutý výsledok pre banskobystrických Baranov, ktorí 58,5 minúty dokázali ten zápas držať bez akýchkoľvek lapsusov v defenzíve. Napokon ho prehrajú o 2 góly. Tak málo vydaný záver tohto zápasu a jeho rozuzlenie. Už sú tam aj nejaké tresty pre frustrovaných Baranov. Na trestnú lavicu ide Nielsen. Ešte aj tu mali hostia možnosť na vyrovnanie. Tam ste videli ten nepekný pokus Nielsena. Dá sa povedať, že až zraniť Nelisa. Jasná sekera. A nechcel by som byť momentálne v koži hráčov Banskej Bystrice, ktorým absolútne nič sa nedá vyčítať za tých 50,5 minúty. Ale ten lapsus v závere ich možno bude stať celú sériu. Určite, že po tých úvodných dvoch zápasoch si zaslúžili mať na svojom konte aspoň jeden sériový bod. Tak sa ale nestalo. Do Banskej Bystrice sa pôjde za vedenia Spišiakov 2-0.